Dinosaury sa radia medzi vyhynuté plazy rôznej veľkosti. Počas druhohôr mali na našej Zemi dominantné postavenie. S niektorými sa tak povediac stretávame pomerne často ešte aj dnes. No tie vyhynuté pôsobili niekedy viac než bizárne. Dámy a páni, v tomto videu vám porozprávam o najbizárnejších dinosauroch, aké kedy existovali. Vitajte. Mamenchisaurus bol veľký, mimoriadne dlhokrký bylinožravý dinosaurus zo skupiny Sauropoda. Žil približne pred 160 až 155 miliónmi rokov na území dnešnej Číny. Väčšina druhov patriaca do tohto rodu boli stredne veľké až veľké sauropódy s dĺžkou 15 až 26 metrov. Mamenchisaurus sinocaradorum, ktorý sa považuje za najväčšieho z týchto druhov, mohol mať na dĺžku aj 35 metrov s váhou 60 až 80 tón. Druhy sa líšia celkovou veľkosťou a špecifickými znakmi lebky a kostry, ale zdieľajú typické črty sauropódov. Najvýraznejšou črtou mamenchisauridov je ich mimoriadne dlhý krk, ktorý sa blíži k polovici ich celkovej dĺžky tela. Oryctodromeus znamená v preklade hrabajúci bežec. Tento dinosaurus zo skupiny Ornithopoda žil v období neskorej kriedy na území Severnej Ameriky, približne pred 95 miliónmi rokov. Oryctodromeus, člen malej, pravdepodobne rýchlo bežiacej bylinožravej čeľade, Thescelosauridae, je prvým publikovaným nevtáčim dinosaurom, ktorý vykazuje dôkazy o hrabaní. Jednalo sa o malého, asi len 2 metre dlhého dinosaura, pričom jeho hmotnosť sa pohybovala okolo 20 až 30 kg. Archeológovia zistili, že vykopané nory, v ktorých sa našli pozostatky týchto jedincov, sa podobali na nory vyhrábané vlkmi, hyenami alebo králikmi. Pretože bol tento tvor dvojnohý, mohol mať viac upravenú prednú končatinu, bez ovplyvnenia jeho schopnosti behať. Eutyrannus znamená v preklade operený tyran. Bol to rod tyrannosauroidného dinosaura, ku ktorému patril jediný známy druh Eutyrannus huali. Tento druh žil počas raného obdobia kriedy na území dnešnej severovýchodnej Číny. Dospelý jedinec mohol dorastať do dĺžky až 9 metrov a mohol vážiť okolo 1,5 tony. V súčasnosti sa radí medzi najväčšie známe mäsožravé dinosaury, ktoré mali perie. Podľa fosílnych odtlačkov mohlo mať perie až 20 cm na dĺžku a slúžilo na reguláciu teploty, vzhľadom na dosť chladné podnebie Xien s priemernou ročnou teplotou 10 stupňov Celzia. Je možné, že krycie štruktúry Eutyrannusa nemusia predstavovať skutočné perie a predstavujú vláknité štruktúry, čo je vlastne rodový stav peria. Táto hypotéza však bola vyvrátená následným výskumom, ktorý overil, že štruktúry na rôznych dinosauroch a pterosauroch boli skutočným perím. Pegomastax je rod heterodontosauridných dinosaurov, ktorý žil počas ranej jury, asi pred 200 miliónmi rokov v Južnej Afrike. Tento papagájom podobný bylinožravec bol veľmi malý. Celková dĺžka jeho tela nepresahovala 60 cm. Pegomastax mal celkom odlišnú čeľusť ako ostatné heterodontosauridy, pretože jeho zobák zdobili charakteristické očné zuby. Boli vystavené aj teórie, že Pegomastax mohol byť všežravý tvor kvôli jeho očným zubom, ale viac je pravdepodobné, že mohli slúžiť k obrane pred menšími cicavcami.
Epidendrosaurus bol malý vtákovitý dinosaurus. Známy je z pozostatkov veľmi mladých jedincov, ktoré zahŕňajú aj otlačky peria. Žil pred 127 až 120 miliónmi rokov na území dnešnej Číny. Keďže jediné známe nájdené exempláre boli mláďatá veľkosti dnešného vrabca, predpokladá sa, že mohol merať 50 cm na dĺžku, s váhou 250 gramov. Jeho charakteristickým znakom je predĺžený tretí prst a bol dokonale prispôsobený na šplhanie po stromoch. Štúdie tohto dinosaura zistili, že je blízkym príbuzným skutočných vtákov rozsiahlej skupiny Aviale, do ktorej spadajú všetky teropodné dinosaury, ktoré sú bližšie príbuzné s vtákmi ako s deinonychosaurami. Linenicus je vyhnutý rod malého teropodného dinosaura, ktorý žil v období vrchnej kriedy, asi pred 84 až 75 miliónmi rokov na území dnešnej Číny. Jednalo sa o malého dinosaura, ktorý meral približne 50 cm a vážil okolo 500 gramov. Niektorí vedci sa domnievajú, že Linenicus, podobne ako iné Alvarezsauridy, bol hmyzožravý a pomocou svojich pazúrov hrabal do hniezd mravcov a termitov, podobne ako moderné mravčiare. Zvláštnosťou tohto dinosaura je prítomnosť jediného prsta na predných končatinách. Tento nezvyčajný tvor tak pripomína skôr Pokémona ako skutočného dinosaura. No však uznajte sami, že si asi so svojimi druhmi ruku nemohli podať. Ahojte priatelia, ja vám ďakujem, že ste dopozerali video do konca a tým pádom vám ďakujem aj za lajky, odbery, komenty a budúca téma už bude trošku iná ako o dinosauroch, aj keď sa ešte k nej určite vrátim do budúcna a bude o prehistorickom svete. Ja vám prajem pekný deň a majte sa krásne. Ahojte!